Katalína Rivas, poďte ku mne všetci, ktorí ste preťažení. Ako často nekračame v Ježišovej úžasnej spoločnosti, lebo predovšetkým nevieme, ako sa ním naplniť a nechať sa ožiariť slnkom jeho eucharistickej prítomnosti. Prichádzame o jeho neustálu ochranu, nedokážeme vidieť hojnosť plodov vo svojom živote, dobrých a najmä v zlých chvíľach, pretože práve v kritických chvíľach môžeme zistiť, či plody, ktoré prinášame, sú trvalé. Aká škoda, keď ľudia prijímajú Pána len rutine, nehovoria Ježišovi niečo nové, ale vždy používajú tie isté únavné slová, alebo ešte horšie, nič mu nehovoria, nič necítia, ako keby prijali len kúsok chleba. Ježiš povedal, ako sa môžete čudovať týmto laikom, keď väčšina z nich si sotva uvedomuje moju prítomnosť Eucharistii a ešte len začína veriť, že som tu živý? Ako vás to môže prekvapiť, keď pri mnohých príležitostiach dokazujem na svojich bratoch a sestrách, že poučenie, ktoré som sa im usiloval dať cez skrze mnohé eucharistické zázraky do ich duší, nepreniklo? Aké je smutné, keď vidím, že toľko kňazov od chvíle svojho vysvetenia ešte nedostalo môjho ducha, moje pocity a môj plán pre život. A to zachraňovať ľudí, skrze moju absolútnu odovzdanosť, ponížiť sa až tak, že sa stávam chlebom a pozdvihujem ich z ich poníženosti k môjmu božstvu, aby som im dal svoje dedičstvo. Deti moje, kto by v tomto pláne videl len teatrálne a prchavé gesto, nič viac než múdre poučenie učiteľa, ktorému sa nik nevyrovná, bol by oklamaný. O zem, zohral som úlohu, pri ktorej som sa úplne odovzdal. Voľa slúžiť prištila už z mojej podstaty, pretože Božie rozhodnutie vydať sám seba, ponížiť sa a obetovať sa, tu žilo už celú večnosť v mojom vnútri v slove. Je ťažké pochopiť rozsah môjho gesta, ak sa na mňa nepozeráte z pohľadu vykupiteľského vtelenia. Pochopte, prečo musíte každý deň niesť svoj kríž. Práve tak, ako by ste nemohli mať podiel na spoločenstve so mnou, keby som sa neponížil a nezaplatil bolesťou výkupné, tak by ste nemohli spolupracovať na diele spasy tu na zemi, keby sa tí, čo ma nasledujú, nepodriadili Božej vôli. Tieto dve myšlienky sú navzájom spojené. Nepriťahuje vás totiž premena, ktorú od svojich apoštolov vyžadujem aj dnes. Mať autoritu znamená slúžiť. Ja, Boží syn, som prijal prirodzenosť otroka. Aj keď som sa stal sluhom svojho božstva, som sa nezbavil. Znížil som sa bez toho, aby som stratil svoje postavenie. Nevzdal som sa svojich výsad. Moje poslanie vždy spočívalo v tom, aby som odhaľoval prázdno v ľuďoch, aby som poukázal na morálne vákuum, ktoré moja božská láska prišla naplniť v srdciach stvorení. Moja božská úloha spočíva v tom, aby si zatvrdené a necitlivé srdcia ľudí uvedomili svoj úbohý stav a obratili sa k Bohu každej milosti, k Bohu, ktorého mnohí odmietajú, a zachránili sa pred záhubou, aby sa im odpustilo a boli ospravedlnení. Toto je úžasné dielo, ktoré som vykonal na tomto svete a stále ho vykonávam skrze svoje slová a pôsobenie Ducha Svätého. Ak svetlo odhaľuje ich hriechy, je tam aj láska, ktorá je pripravená zakryť ich. Priveďte ľudí k mojim oltárom. Nevedia, čo strácajú,
keď ku mne neprichádzajú, aby sa naučili, o čo majú prosiť. Majú finančné problémy a obracajú sa na banky a veriteľov. Majú zdravotné problémy a chodia za lekármi, aby našli liek a uzdravili sa. Majú problémy s deťmi a hľadajú inštitúcie a profesionálov, ktorí im pomôžu tieto deti zvládnuť. Takmer všetci majú duchovné problémy. Ale pozrite sa na túto kaplnku, ktorá bola postavená na to, aby do nej prichádzali moje deti a hovorili mi o svojich bolestiach i radostiach. Ale sotva niekto príde. Pán hovoril o kaplnke v istom juhoamerickom štáte, kde som v tom čase bola. Postavili ju na eucharistickú adoráciu, ktorá sa konala každý mesiac. Začala som plakať, keď som Ježišovi hovorila, že on veľmi dobre vie, ako často som trvala na tom, aby sa konala eucharistická adorácia. Raz do týždňa svätý biskup slávi svätú omšu a po nej vystaví najsvätejšiu sviatosť na adoráciu. Počas tohto dňa len veľmi málo ľudí prichádza, aby boli s pánom. So svojou zvyčajnou nehou ma utešoval a hovoril mi, že tí, čo sem prišli, boli vypočutí s mimoriadnou pozornosťou, keďže to urobili z lásky a nechceli, aby ich videli iní ľudia, okrem Ježiša. To vynahrádza nedostatočnú lásku tých, ktorí chodia len do veľkých kostolov, kde je plno ľudí, aby získali pozornosť kňazov, lebo idú ku kazateľnici a odriekajú modlitby. Ich cieľom je však skôr to, aby ich počuli ľudia, a nie Boh. Potom hovoril, takáto je súčasná situácia, dcérka. Každý ti povie, že nemá čas, lebo všetci majú problémy. Je toľko ľudí, ktorí čakajú na vhodný čas, aby sa venovali Božím záležitostiam a potrebám svojej duše. Ten čas však nikdy nepríde. Potom sú tu aj tí, čo zverujú svoje problémy iným ľuďom, ktorí majú vykonávať túto povinnosť, a je aj veľa ľudí, ktorí zradili náboženstvo a svoje morálne zásady podobne ako tí, ktorí predávajú akýkoľvek tovar, ktorého je na trhu dostatok. A keď sú ľudia v núdzi alebo chorí, ochotne prijímajú akékoľvek náboženstvo, aby upokojili svoje svedomie, keď ide o ich zodpovednosť Božích stvorení. Nedokážu však utíšiť žiadosti, ktoré ich srdce predkladá. Ako túžim, aby všetci boli ako Nikodém, v tom zmysle, že jeho nespasili vedomosti alebo jeho náboženstvo, ale jednoducho viera v moje skutky, lebo hoci ich v plnej miere nepochopil, dôveroval im. Vedel, že jeho spása nepochádza od neho, ale len od Boha. Ako túžim, aby všetci odpovedali na tú mocnú milosť, ktorú im dávam s láskou. Múdry a vážený človek a jeho blížni pochopia, že dielo spásy nedokážu vykonať sami. Môžu sa však naučiť, že Boh zasiahol, aby ich zachránil pred záhubou a zničením. V prítomnosti svojho spasiteľa tento izraelský učenec pochopil, v akom zúfalom stave sa nachádza jeho duša. Nikde inde by nezistil, že svetlo a Božia láska vykonali dielo spásy. Amen.